ideme do tomu ver, ideme sa. Pomoc! Poteší. Haló. Všetci utekajú, lebo... A dosť, ja, prestaň. Opovaž, ja viem presne, ja viem presne, nie. Dušan, to Paríži. A dobre, a dosť. Ja ti chcem... No? Chcem ti niečo vysvetliť. On, Matej Busk, chcel byť gangster, ale ak si došiel, už nie je gangster. No však, tak to je. Tak je, tak je on, nie. Čo si robil v gete? Čo si robil v gete? Počkaj, lebo trošku upravené pravidlo. Ja len vysvetlím aj chatu, aby chat vedel, že čo ideme teraz robiť. Prezident, tak, poď. Poznáte, jo. Máme jednu úpravu, v podstate, čo je taká dôležitá, že nemôžeme nahlásiť mŕtvolu tým, že na ňu ťukneme. Musíme dať emergency meeting. Okay. Preto ich máme povolených chcem. Ale to je čo za blbosť, až keď nesihneš... To si agresívny! Čak ale o to ide, lebo ono to je potom strašne ľahké, vieš. Že to... Okay, musíš skúsiť, môžeme. A preto je najten proximity, že ty môžeš kričať o pomoc a niekto ťa bude počuť proste, že chápeš? To je pravda ináč. To sa nemôžem normálno mám omniť. Cool. Let's go! Dobre, let's go! Je tak, aha. Dobre, hráme, let's go. Čau te chaloši, ja poďme taskovať. No dobre, čet, takže Dunek sa taskuje úplne krásne. Hej. To ťažké. Čiže rozprávame stále, hej? To dáš, to len musíš klikať. Ja nevidím cez tú hlavu, Tyler, veľkú. Ale prestaň rozprávať, chod do geta. Nič, ja vás tu nechám, ak sa o netu klatíte, ja idem preč. A... to? Serus. Dávam pozor, ne? Slážo, aha. Aha, Sas, tam je. Sas, Slážo? Počkaj, ale on bežal sem, tade. Je tu? Počkaj, tu je! O nie! Nie! A! Twiler! Je to Slážo! To si mohol toto spraviť, Twiler? Nie som! Veď sme tam boli obi dvaja, ty genio! Ale jasné! Ja som videl, že si rýchlo dokončil asteroidy! Prestaň! Prestaň! Twiler čakal na to, kým ja dojde... Prestaň! Je to Slážo! Voltni! Voltni! Čo ideš robiť do geta? Tak ho voltni! Voltni ho! Voltni ho! Twiler nemá iné... Veď ho voltni! Je aj dobre, tak čau Slážo, bola to dobrá hra, Ježiš Maria, ty si to dobre dosral. Ty si to posral. Čak ale chaloši, my sme teraz fyzikru. Oni takto vyzerajú v tom klipe. Rakety a zombíci a neviem čo všetko. A ja dobre, ide sa vykúpať do kory. Oni dali naraz! Wow, nice. Dobre, pome. Čo robíš? Robím task. Ježiši Krist. Počkaj, toto musím urobiť. No, prestaň, choď tam. Čo sa stalo? Čo je mastička? Čo sa stalo? On sa robil predo mňou. Prestaň. Ty si sa vento, ty bastard, ja som utekal, ty si ma predbehol. Ty si sa vento. A ja. Jasné. No kto to je z nich? Dobre, čiže Twiler? Twiler, dobre, Twiler, pohoda. Výborne, Slážo, úplne písni. Vyhrali sme. Je to tam! Prezaď na voltovať v kuse! Počkaj! Oh! Ja idem na vás squirt. Čakaj. Oh! Toto budem robiť celú hru. Oh! Slážo? Oh! Dobrý doč, počkaj, mám toto. Maťo, vieš doma
druhé narodeniny. Nie, nie, že to nehovorí, nie. Rejče dole, že znamia pani, najlepšia rana, všetky smart zariadenia, smartfóny, tablety, hodinky, more, všade. A vieš, čo je na tom úplne špeciálne? Že si si kúpil Teslu? Tomu ver. Ale Raid má 2 roky a tunak sú postavičky, ktoré tu majú tortu. Že si tam nedal tú chobotinu s drakom? Zahraj Happy Birthday na husliach, Maťo. Nie? Dám ti kacdilu. Nebol ešte lepší timing, kedy si stiahol Raid Shadow Legends, dámy a páni, okrem krásnej grafiky a premakaných postav tu 2 roky aktualizovanú RPG hru pre váš smartfón, tablet a tak ďalej. Úžasné! Bože, to už 2 roky má táto hra reklamy. Ježišmári. Ktorý charakter ťa najviac charakterizuje? Povedz, teraz. Asi Dead Knight, lebo je znútra mŕtvy. Keby môžeš hocičo pridať do Raid Shadow Legends, čo je to bolo? Ale čau, skin. Let's go. Ale predstav si, more, že by to dali na Playko, že by to dali na Switch. Na Switchi by sa to podľa mňa mŕte hodilo. Na Switch? Protip, hej? Maťo, aj pre teba, počúvaj ma teraz, hej? Keď chceš najlepšie rewardy, tak sa joini do klanu a choď klan bossa. Potom ťa isto kiknú, lebo však ty nerozprávaš ugro fínsky, ale budeš mať rewardy, hell yeah! Najrychlejšie levelovanie spravili cez kampaň, pretože do toho vygrcali toľko peňazí a aj tak to nikto nehral, že museli to robiť aspoň nejako relevantné, takže cez to sa najrychlejšie na XP-te, kto je behind. Do polky apríla vás čaká tento narodeninový event, ktorý obsahuje strašne veľa eventov. Dungeon Diver, Summon Rush, Artifact Enhancement, všetko možné môžete progresovať, aby ste jednak dobehli alebo možno aj predbehli terajších hráčov a druhak mali skvelé rewardy. OK, a Maťa, teraz prosím ťa, povedz rewardy. Nie? A keď podsmulám? Tento dvojročný boostík platí len do polky apríla. Free Champ Jotun, 100 000 striebra, 50 gemov a 3 Ancient Shardy. Všetky tieto rewardy budeš mať hore, keď požiješ... Nie, toto už je môj part, to nečítaj. Nie, idem ja, dobre? OK. Všetky tieto rewardy budeš mať dole v popise alebo na QR kóde, ktorý vie Maťo napodobniť. Maťo, zmen sa na QR kód. Jasne, dobrý task. Ja tu mám Firehead primitívu. Tak fixni svetlá, keď one si kápo. No, fixni ich. Obed, drvo. Haló, to čo je? Aha. To čo je? Dobre. Kde to? Nie. Nie som to ja, je to Maťo, on ho zabil, utekal rovno reportovať. Je to Maťo! Dobre, ticho. Je to Maťo. Ticho, čakaj. Ja som bol, išiel som do elektriky, fixujem svetla, Dušana som... Na elektrine, veď na vypínačoch bol mŕtvý Twiler. Áno, ja viem, lebo ja som ho počul, že kam ideš, a ja som tam mal vajry a zrazu len stichlo. Čiže videl si niekoho, kto tam išiel... Maťa, som videl utekať odtiaľ, oproti mňa išiel stlačiť emergency, aby rýchlo zapol vote. A prečo ho potom... Lebo nemal elektrinu. Nemal elektrinu, nemohol to zapnúť. A čo si nevidel? Je to Maťo. Ja som sem dobehol a stlačil som to aj napriek tomu, že neboli svetla. Je to Maťo. Dobre. Môžem? Dobre. No. Obhaj sa. Jasne, dá sa to? Ja som robil čísla od 1 do 10. Koľko máme času? Minútu, dobre. Ja som robil čísla od 1 do 10. Vyšiel som a vypli sa svetla. Tak som utekal na svetla a proste vidím, počul som teba v elektrike. Teba som počul. A idem von z elektriky, či teda do elektriky, tak, a zrazu Dušan a mŕtvola. Dobre, tak mi jednu vec vysvetli, Maťo. Maťo, vysvetli mi. Dobre, okej. Okay. Dokonči. Utekal som rýchlo z elektriky, že chcem dať one meeting, lebo v normálnom Amongu to ide, aj keď sú svetlá vypnuté. A zrazu, že nejde to, tak to ťukám. Ide to. Dobre. Tak prečo si oproti mne utekal touto chodbou z elektriky? Je to Maťo. Som chytil 8 infarktov. Tak som sa vrátil. Ja som votol. Tak som sa vrátil, že chcem fixnúť svetla. Je to Maťo. A začal som kričať, že to je Dušan. Je to Maťo. A proste potom si to zrazu dal ty. Mastička. Ak to není Maťo, búst toto kolo, tak to bude Dušan. Je to, prosím, Masťo, ver mi. Je to Dušan. Je to Maťo. Jaký smutný.
No počkaj, ale v elektrine si s ním bol aj ty, tak si to mohol byť aj ty, počkaj. Aha, dobre, Dušan, pekne, tak to... Nie, je to zvlášť, dobre, poďme na tasky, mastička, na tasky, na tasky. Ideme na tasky, poď. Dobre, mastička, ver mi, na tasky. Ja mám... Ideme na tasky. Tri tasky mám. Tri tasky. No, čo si vravel? Púšťaš hneď. Nechaj ma. Na čo to hneď púšťaš? On sa urazil, nejak sa plazí. Ja sedím. Sláďo, ja som ti pred hodinou veril. Prečo si mi teraz neveril? Aha. Nie, easy. Lebo si bol moc sus, lebo si hovoril, že ti nejde stlačiť gombík, keď nie sú svetlá. Ale ja fakt mi to nešlo. Dobre, tasky, haló, pome. Čiže tento task sa robí najlepšie. Čekujte sa, tu máte tie listy. Hej, a čekujte sa. Takto ich chytím. Yes, a toto môžeme vybaviť. Čo sa stalo? No, počúvam. Áno, áno. Áno, počúvam. Mhm. A ja, počkaj, počkaj, počkaj. Počkaj, a ja iba. No, daj si picošku. Daj. Počkaj, počkaj, počkaj. Dosť sus, nehovorím nič. Dobre, mám hotovo. Dobre. Mám hotovo ja. Pome spolu, ďalší task. Kto má ďalší task? Pome. Je to Slážo! Je to Slážo! Je to Slážo! Daj ho do faka. Daj ho, niečo daj! Choď, voutni, voutni a ukončíme to! Voutni a ukončíme toto trápenie a pojeme ďalšiu, dávaj! Voutni! Voutni to! Ty si ešte aj sebota! Čau, Slážo, ahoj! Eeeej! Nice. Konečne. Yes, dobrá hra. Idem swipenúť kartu, keď sa ma dotkneš, volám pandle. Poď, poď. Idem s tebou, ja idem, že onaj, swipenúť data. Ja idem káble fixovať, jo? Ja... Maťo, kúkaj ho radšej. Kúkaj ho. Áno, áno, kúkam. A to sa náhodou neuploaduje až? Nie, nie, upload, áno, download som mal hentam a tu mám upload. No len aby. Sus. Čak, fakt. Tak Tušan, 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 Môžem vám niečo povedať? Ja vám niečo poviem. Nie? Konečne nie som impostor po štyroch kolách. Bol som v kafeterke, tam som stlačil na download, pošiel som sem a tu som dal upload. Prosím, už ma nesasujte, ja som konečne krúmej. Ja to mám piči, ja to mám piči. Konečne som krúmej. Odo mňa chodí. Ježiš, dobre, tak sa dobre, idem. Seru. Je, pozri. Počkaj, ja to musím uploadnúť, až potom to dá. Poď. Poď, poď. Mŕtvola! Mŕtvola! Kto je živý? Posledný živý, sem poď hneď. Dobre. Je to Maťo. Tak to vôbec. Je to Maťo. My sme boli spolu. My sme boli spolu. Je to Maťo. Did you guys bang? Čau. Čau, ahoj. Ty si mi urobil to isté, Maťo, tak mám to p***i, chápeš? Wow. Dávaj ďalšiu rovno, dávaj ďalšiu. Dušan, vieš, aký mi dal on kill, jak sme boli všetci v tej miestnosti a išli sme za tebou, tak on ma doma aj zo zadu vybavil, že? Aha, paráda. Chápeš? Úplne ma vybavil. Maťo, čo ty? Mňa zabil. Ospravedlň sa mu. Ospravedlň sa mu. Maťo boost, Maťo boost. A on nemal si na druhu. Zase? Zase Slážo! Slážo zase! Toto nemyslíš vážne! Nie, nie, počúvať ťa, prosím, prosím, prosím! 10, chalani, chalani, nie, chalani, chalani, prosím. Reálne vám hovorím, že ja som to nebol. Ja som robil task v adminke, swipeoval som takto, čekuj, že?
kartičku Vajlera som miňal, spiel si, že mu one točená zmrzlina ide z ryti, utekal sem, potom ste boli všetci tu, boli ste všetci tu, Vajler odchádzal von a jak sme ostali len my, tak masička len ho a vybavil Maťa Busta. A nehovor mi, že nie, nehovor mi, že nie. Ja viem, že zase my dva to nie sme, Dušan. Dáme skip. Poď sa tam postaviť! Preč, preč! Áno, robíme vylúčovaciu metódu. Preč, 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 preč. Preč! Počúvaj, strihneme si. Svizí! Svizí! Strihneme si, hej. No. Ty si zober ma z ťaňa a Slaža. Dobre. A keď vyhrám, ja vyhadzujeme Slaža. A neviem, jak to strihnem s týmto. Však. Počkaj. Ja hatu nožnice. Toto bude papier, kameň, nožnice. Nožnice. Dobre. A toto bude kameň. Nie, papier. Mám to, počkaj. Nožnice, takto. Okej. Raz, dva, tri. Bang. Dobre, mastička ide do p***e. Mastička ide do p***e. Slaža, nie? Nie, však ty si povedal, že keď vyhráš. Nie, mastička ide do f***a, ja som vyhral. Dobre, Mastia vyhoj. Mastia, čau. Hej. Ahoj. A keď je to Slaža, ja sa poserem. Prísam Bohu. Bude to Slážo zase. Nie! Ja, ale prečo by som to mal byť ja? Už na to, ja to nie som. Chápeš? Kto je to? A čo to? They watch me, ne? A ja. They watch me, whip. Ešte stále to môže byť Dušan. Jasné, Degeško. Dušan tam môže byť tiež. Poďme ho votnúť a dáme ďalšiu, let's go. Počkaj, však teraz robím Renegade. Bráško. They watch me, nene. Aj to nie si ty. Nie, dobre, bol to zase Slážo, ja toto je. Ja už mám toho dosť, ale nie. Poslednú. Ideme do tomu ver, ideme sa. Pomoc! Twiler Ventol v sekuritke. Je to Twiler. Nie som to ja. Twiler Ventol v sekuritke. Kde je Maťo Boost? Dobre. Ty si s ním chodil celý čas! Nechodil? Nie. To ty, Dušan. Dobré alibi. Je to Silento. Silento. Ty si chodil celý čas, Maťo Busto. Ne. Nechodil. Lebo je mŕtvý. Nechodil som s ním. Ne. Tak toto nebude. Ne. Však čakáme. Je to Twiler. Čau. Hotovo. Vyhrali sme aspoň tak. Dobre, jedna vec, so Slažom už prosím nehráme, lebo on je vyslovene voči mne zaujatý. Dušan, poď sem, Dušan, idem, čo? Ó, kurva! Wow! Týmto vás prehlasujem za muža. Okej, začína to byť divné.